Môžeme si povedať zatiaľ niečo o robotovi, poháňaný je zrejme krokovými motormi, ak sa nemýlim. Tie krokové motory z obľúbených 5 a 4 palcových mechanik sa pomaly začínajú stavať úzkým profilom. V čom je napísaný ten program? Program je napísaný v jazyku C vo vývojovom prostredí Avera Studio 4. Dobre, a ten algoritmus ste predtým nejako ladili, alebo je tam proste rovno daný a na prvýkrát to fungovalo? No, ladil som ho veľmi dlhé týždne, lebo vždy sa tam nájde niečo, čo sa dá ešte odladiť. Aký algoritmus je použitý? Tak momentálne je algoritmus úplne náhodný, ale malo sa to na začiatku tváriť ako pravidlo ľavej ruky. Len senzory nevždy zachytávajú, že vôbec existuje stena, tak nejak tak chodí po bludisku, niekedy sa mu to celkom darí. Čo celkom mu niekedy pomáha, že ešte na boku má 2 dotykové senzory, ktoré ho z času na čas stihnú aj nejak vyrovnať, ale no vyzerajú sa, asi len bude tie 2 minúty točiť tuto na mieste a ďalej sa nedostane, no. Už mu naozaj ostávajú len 2 minúty. Ako vidíte, nie je jednoduché takého robota uviesť do činnosti, takže každý, komu sa vôbec podarí dosiahnuť ten cieľ, je istým spôsobom hrdina. Takže môžeme vidieť ďalšieho robota, ktorému sa úspešne podarilo dostať do cieľa.